Vyskúšajte jedno z populárnych gambitových otvorení práve proti sicílskej obrane. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšík. A predtým, než zahráme prvý ťah, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu a pokojne aj like na video, prípadne mi do komentára napíšte, s akou zaujímavou pascou alebo otvorením ste sa aj vystretli vo svojich šachových partiách. No a teraz poďme na ten samotný Moja gambit, ktorý vzniká po ťahoch E4 C5, teda máme tu klasickú sicílskú obranu, príde D4, vyhadzuje to. Toto je inak veľmi moje obľúbené otvorenie. Ja zvyknem brávať toho pešiaka dámov, alebo druhá možnosť je zahrať C3. Teda bielý vlastne obetuje pešiaka, DXC3, jazdec na C3, ale má náskok vo vývine a nejakú aktivitu, z toho teda treba veľmi, veľmi rýchlo naložiť, pretože čierny vlastne nemá nič vyvinuté a jediné, čo mu vlastne chýba, je ako keby pešiak na C7. Takže tu bielý síce má o pešiaka menej, ale môže získať veľkú, veľkú aktivitu. A poďme sa pozrieť na prirodzené ťahy, ako napríklad D6 zahrá ten čierny. Zahráme strelec na C4, teda vyvíjame figury. To je ako keby dôležitý základ celých alebo všetkých takýchto gambitov, že musíte hrať na aktivitu, na aktívne postavenie figur. No a on zahrá zase prirodzený jazdec na F6, čo je OK, v poriadku. No a v tejto chvíli teda môžete toho čierneho vyskúšať z pozornosti alebo teda nachystať mu takzvanú po česky léčku. Zahráte totižto E5 a on si povie, o ježiš Maja, čo sa tu deje, a však čo, však to je pešiak, toho ľahko vyhodím, lebo vlastne ten pešiak mi tu ako keby chce vyhodiť alebo napadol toho koňa, ešte aj toho pešiaka, a však dobre, čo je to za blbosť. No a on ho proste automaticky vezme v nejakej blícke, to sa vám stane 9x10, akože na 100%. No a teraz ide veľmi jednoduché a efektné strelec krát F7 šach, a čierny môže sa úplne vzdať v tejto partii, pretože nemá inú možnosť, ako toho strelca vyhodiť, totiž to na D7 nemôže ísť, nakoľko to bráni dáma. No a pokiaľ toho strelca vyhodí, čo je jediný ako keby legálny ťah v tejto pozícii, no tak vezmeme dámu a partiu, verím, že poľahky vyhráme. Ak sa vám táto fintička v Moja gambite páčila, nezabudnite dať odber YouTube-ovému kanálu Šachovej akadémie alebo like na toto video. A ja sa na vás teším pri ďalších partiách. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšík.